Milí veriaci, bratia a sestry, končíme našu púť ad limina v bazilike svätého Pavla za hradbami. Predtým sme mali moleben u svätého Klimenta, ktorý je tak, tento chrám, táto bazilika je tak vzácná pre náš východný obrad. A mali sme tam moleben k svätým našim vierozvestcom Cyrilovi a Metodovi. Nádherne sa spájajú tieto dve skutočnosti práve v tom, že máme byť hrdí na odkaz našich vierozvestcov a na náš obrad, ale vidieť ho v rámci celej svetovej cirkvi v tom poslaní evangelizácie, ktorú naplnil Pavol. A naopak, v rámci tejto svetovej cirkvi je nám náš obrad veľmi drahý. Boli sme so Svätým Otcom, ktorý nás povzbudil práve k tomu, aby sme spolu kráčali a spolu vytvárali jednotu, ktorá môže tento svet osloviť. Ja viem, že každý z nás to robí, každý z nás sa snaží o to vydávať svedectvo, tak ako Pavol, ktorý tu má tento stánok, ktorý tu položil život, aby sme svietili ako svetlá na oblohe uprostred tohto sveta. Toto nech každý z nás naplní nielen v tom svetovom meradle, to by bolo trošku náročné, ale práve vo svojom najbližšom okolí, či už v rodine, v škole, na pracovisku, vydávať svedectvo o hrdosti gréckokatolíka, o našej dlhoročnej a stáročnej tradícii, o našom obrade a zároveň o pevnom zväzku s katolickou cirkvou.